Dobrý deň, volám sa Marek Koleno a vitajte na mojom novom bubeníckom DVD s pracovným názvom Skryté bubny. Ukážeme si tu rôzne bubenícke štýly a prvý z nich je salsa. Existujú rôzne druhy salsy, ale toto bol úplný originál. Ďalej si zahráme nový štýl, ktorý sa volá death metal a bude oveľa svižnejší. Ha? Môj obľúbený štýl je drum and bass, tak to vám zahrám teda. Najznámejší štýl na svete je rap a ja vám zahrám jeden kúsok pre vás. Teraz balada. Ukážem nezávislé hranie. Ale predtým vám zahrám techno. Toto je môj nezávislý štýl. Ďakujem, že pozeráte. A ešte raz ten drum and bass a nedávaj tam toľko prechodov. Ten drum and bass daj rýchly, ale dramáčový, hej? Nepočkaj, dramáče, jak je dramáče? Hej. Práve že, vieš čo, že... Také, vieš? Áno, áno. Toto. Áno. To je, že...
A čo mám povedať? Mi povedz aspoň, lebo Že... The style playing in every disco in the world is the drum and bass. Proste, ja neviem, vymysli si. The style čo? Ale most funky, alebo neviem, proste, niečo. The Tak most played style in every disco now is the drum and bass. Poď, nahrávame, furt. Check us out, chápeš, ale... Tak ako ešte, sorry, lebo proste... The most favorite... Alebo... Hey, the most favorite album, the most playing style in the world is the drum and bass, proste, a ideš Check ďalej. this out, ale také Poď. niečo, no daj. The most playing style in the world is the drum and bass, so check this out. Zle to hráš. To je, že spomalenie je to, že ale rýchlo. To je ono, ale rýchlo. No, Tak hej, ale tak úplne ten klasický? Áno, No, úplne. áno. Vidíš, ak viac ten rytmík, nech ho tam počuť. Tak. Ešte raz to povedz a ešte raz. Pohni! The most playing style in the world is the drum and bass, so check this out.